takto, že som sa ja obabral na svojich najbližších a ktorý som veril a to je strach a hrôza. Deti myslia, že sa máte to držať, ak je taká rodina, že chlap so ženou žije. Myslia, držať a ak nie, tak hotovo. Ja som tak sám, a čože nedržali so mnou, ja som povedal, dobre, budete, skúste. Ja vám to nemôžem vás nútiť ani brániť, ale budete banovať, som povedal. Toľko som povedal a ja som taký človek typ, že sa zdám normálne všetkého potom už. Keď je aj najbližší. Láska. Tá láska je, ale keď tá je taká dosť slepá a do času tiež asi len trvá, to sa chytro minie. Tak ako hocičo, keď sa náješ dačo z misky, sa ti minie. Veríte si, a zrazu to sa rozsype za chvíľu. Behom jednoho dňa je aj prv, je po všetkom. Je to komplikované, keď si s nejakou ženou alebo čo, alebo myslíš plniť všetko a tam sa zmetky a hladky a myslíš byť ako keby si z neba bol, vieš. Ináč sa ti to rozletí. To je nič, nemá to význam. Sami manželia najlepšie, keď sa ešte žiadne kamarátstva, lebo to ti rozbijú. Tam nadobudne kamarátstvo, tá má kamarátku, tam mu zavolá, tam ide a už je to, nemôže bzíkať ti žena, tam si držia domácnosť, doma sa držať a detičky ak máte a manželstvo pokope. Žiadno, no ja idem venka, čo by som ja nešla, tá má toto, tá má narodiny, má meniny a si pôjdem, čo by som nemohla ísť. To je hotovo. To je hotová Sodoma a Gomora už potom. Ja sa nevyhýbam tomu, ja sa veru pomodlím a tak sám pre seba je to obžíva, lepšie sa cítim, no. Lebo keď si veriaci človek, to myslíš. To keby si bol veriaci a sa celkom ani neprežehnať, tak to je bezvýznamné. To je potom, to by si bol ako Judáš. Myslím na Boha. A zvlášť na ľudí, ktorí sa beťári veľký, to ťa dočká ináč. Ale keď máš trocha takú božskú moc, to by patrilo ľudí, ktorí si pokoriť. Chodia dve tu na, aj tá sojka, čo je s tými peknými pierkami, vieš, tu na, ak sa to volá, hej, sojka. Ale tá len poobzerala sojka a ušla, tá je bojazlivá moc. Ale tieto orešnice, tie si tu na chodia ako strígy, potvory. Ja sa teraz už som už tvrdý, vieš, ja sa už teraz nedám nikomu za nos vodiť, alebo že by som aj vystrašil niečím, ako kedysi ja som bol jemný a to je zle. Potom si bojazlivý a čo to bude so mňou a toto. No. To bola chyba, že som bol jemný, ale teraz som už, ak sa povie, oťukaný, ostrieľaný, už som, jemnosť nie je taká, už sa teraz nebojím, už im teraz pozriem sa do očí smele, ty špinka alebo špina a viem presne, komu sa mám pozrieť do očí.
Ja prehovorím s hocikým, vieš, takto, keď idem aj, že vidím, že to je nie dobré, že ľudia sa tak mazaní pekne, vieš, že myslíš iba utekať od nich potom, povedať im dačo a utekať, tá? Vieš, aký je pekný život, keď si zdravý a teraz keď si robíš takúto robotičku sám, kde si a nikto ťa nebantuje, ťa neprenasleduje, ale čo to tam... Ja si môžem povedať svoj názor, vieš ako to je. Ja túto zemegulu neobrátim, aby išla opačne, keď ja poviem. No ale oni, vieš, majú zákony vrsti, kaďaké mátohy a teraz ti dávajú. Po druhé, dopravstáv Lom Tunežice upozorňuje občanov na zákaz vstupu do lomu v čase od 8. do 11. hodiny. Po tretie, keď nechceš držať s ľuďmi, tak to je, čo my ti ukážeme. Myslíš sa, čo sa, že ti nebude diktovať, kto si, ako máš robiť. Ťa budú do tých čas provokovať, kým, čo ja viem, neújdeš, alebo kým nezgegneš. Treba skrátka sa vyhýbať a ufúčať od ľudí a uzavrieť sa, lebo to je škola, pani môj, to je už škola, keď ťa ľudia chcú zúzemniť, vieš, to je škola, tak potom sa to myslíš už potom nehať, sa uzavrieť a poď nehať všetko tak. Ako sa uklidním, ako si tak sám troška zabudnem tu na robota, keď mám také, čo mi dobre robota ide, to ma baví a potom si tu oddychnem, no toto som si porobil, potom si zahrám, to je pre mňa, sa dá povedať, že život, keď si dobre zahrám, keď viem, že mi to dobre ide, že som už troška na úrovni, takže s týmto si strašne osladím také dačo, také trápenie. Aby som mal pokoj, nič, aby ma nikto nebuzeroval, nekritizoval, vieš. No a to je život, Páne Bože. A potom zostarnúť a umrieť a pochovať, aby ma mal trocha... Už potom, kde budem, nezáleží, či kde ma bacnú, ako sa poviem, hodia. No najlepšie samozrejme, to je... Keď sa naučíte, to je len parádna vec, tak to o samote. To mi vyhovuje mne osobne. Mne to nechybuje. Veď takto ľudia utekali vždy.